Bík a žaba. Ako to už býva, pri rybníku na kraji lesa žili žaby. Bola medzi nimi jedna veľká hnedá ropucha, ktorá si stále myslela, že je zo všetkých najkrajšia a najmúdrejšia. Keď sa žaby pretekali, ktorá ďalej doskočí, snažila sa doskočiť vždy najďalej. Keď sa potápali, plávala až na dno. Bola namyslená a na ostatné žaby pozerala pohrdavo. Jedného rána k jazierku zavítal veľký bík, aby sa napil vody. Žaby nikdy také mohutné zviera nevideli, preto z opatrnosti zaliezli každá pod svoje lekno a z úkrytu sledovali, čo sa bude diať. Čoskoro zistili, že bík im neublíži a začali medzi sebou kvákať. Aký je veľký? Kvá, kvá! A aké má veľké rohy? Kvá, kvá! Pozor, susedy, aby vás nezašliapol! Na hlučné kvákanie vylizal zo svojho úkrytu aj veľká namyslená žaba. Dôležito sa zatvárila a prezerala si býka od hlavy k petám. Potom zabrblá žabým hlasom. No, hádam nie je až taký obrovský. Keby som chcela, mohla by som byť aj ja taká veľká ako on. Iba sa naparuje, roháč jeden rohatý. Ostatné žaby si nevšímali a ďalej z vody pozorovali veľké zviera. Ropuche to nedalo a za každú cenu chcela na seba upútať pozornosť. Vyliezla na breh a začala sa vystatovať. Tak vy mi neveríte? Nože sa pozerajte. Tak sa nafúknem, že budem väčšia ako bík. A žaba sa nafúkovala a nafúkovala, až bola veľká ako balón. Ale stále nemala dosť. Chcela byť väčšia a väčšia. Toľko sa nafúkovala a nadúvala, až o toľkej pýchy praskla. A aké jej ponaučenie? Pýcha predchádza pád. Ak sa vám nahrávka páčila, budem rada, ak dáte palec nahor a pridáte sa k mojim odberateľom.